Už maliar Leonardo da Vinci veril, že nos, zas takýto výskum, určuje celý charakter tváre, ktorú maloval. Nie len on, ale aj ďalšie štúdie či publikácie hovoria o tom, prečo sú muži s väčším nosom lepšími manželmi. Tu sú tie najzásadnejšie argumenty. Veľkosť nosa má priamo súvisieť so svalovou výbavou. Čím väčší nos, tým mohutnejší chlap. V gréckych a rímskych časoch znamenal veľký nos moc a silu. V Číne zase veria tomu, že takýto muž má viac šťastia na peniaze. A napokon veľké nosy sú spájané s vyšším testosterónom, čo asi by malo potešiť každú partnerku. To je zase také, nie? No. Že či, čo? Ale ináč nos rastie počas života. To je... Aj po smrti, Miša. Vraj, tak. Áno, niekom normálne vyrastie. Že... Ale to sú toto takéto výskúmanie. Americké veci. Americké veci. Mne nedávno zastavila suseda a sa ma opýtala, že ale pán Satmári, že prečo hovoríte, že Mona Lisa bola najlepšou prácou Leonarda? Veď mne sa páčilo mnoho viac v Titaniku. Ale ja... Dojde vám neskôr. Mne došlo. Lebo ja musím aj sa vám túto priznať, že ja mám veľmi malý penis. Ale... Nie, že by nás tu nejak prekvapilo. Pre mňa to nie je žiadna novinka. Celá ulica to hovorí. Ale hovorím to najmä preto, aby sa páni cítili lepšie. Aha. Preto to hovorím. Najmä Tomáš. Lebo aj, my sa cítime horšie, Mišo. Lebo aj Pinokio mal veľký nos, iba keď klamal. Tak to pekný obľúk. To potom nie je podľa nosa, lebo keď sa na tvoj nos dívam, tak by som o niečom inom tvrdila. Že čo, ale... Sa isté hovorí o Liežie, že mám veľké ruky. Vieš, čo to znamená? Viem, budeš sklamaná. No. Ale mne ako tínedžerke... Dojde. Mne ako tínedžerke jeden úček rozprával, povedal, že Uliček. Podľa nosa poznáš kosa. Potom sa rozosmial a hovoril, že a moja žena má taký veľký nos, že jej by ho mohol každý chlap závidieť. A inak, ja musím potvrdiť, čo Mišo vravel, lebo som s ním raz... Nie takto, nevidel som, aby sme teda toto, ale Eva Maziková mi hovorila, ale čo chcem povedať, my sme boli spolu s Miškom v knižnici. Toto je to, že my sme prišli a Mišo zrazu išiel za tou... Pani, čo tam je na recepcii, hovorí, prepáčte, ja zháňam nejakú knižku o malých penisoch. A ona hovorí, bože, a to zase ja by som to hľadala. Tak nejako sa to volalo. No už, Mišo, začal si tú tému. Tak... To sú takéto hlúposti, že čo to znamená? To znamená svalovicu a to znamená výbavu nejakú. A tuto zase testosterona, tak ja vám zodpovedne môžem povedať, ale vážne. Veľký, keď má muž veľký nos, znamená to len jedno, že má veľký nos. Tak ideme sa pomaly lúčiť, ale nedá mi to nepovedať. Teda, chýba tu zmienka o ženách, lebo toto je celé o mužoch, ale sú predsa aj ženy, niektoré majú... že Olga veľký nos. No, tak však aj my dve. Ale, ja mám nožtek. Ale že čo to pre nás znamená, hej, to pre ženy, toto sa tu nepíš. No tak čo to pre nás znamená? Pre mňa to, že mi môj muž trebárs povie, zapchaj si ten nos, vôbec som nepil, čo to tu vymýšľaš, alebo nepchaj do všetkého ten nos. A ako nič dobré to v podstate pre ženu neznamená. Máme si ho niekam strčiť občas. Mm. A tak. Čiže nie je kompletný tento výskum, cítim sa dotknutá. Eni, ale zase niektorí ženy naozaj majú dlhý nos, lebo ja som raz bol u jedného kamaráta, sme išli jesť a jeho teda on zahlásil, že žena nos na stôl a ona prišla. Na toto som zabudla. Ale Tomáš ma zachránil. Milí priatelia, končíme. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre. Dovtedy.